pátý streamovaný rozhovor z cyklu Český lev žije, což je cyklus připravený platformou DaFilms ve spolupráci s Českou filmovou a televizní akademií. Já se jmenuji Táňa Zabloudilová, ještě jednou vás zdravím. Na moderátorském místě se tu střídám s Petrem Vizenou. A ten náš cyklus spočívá jednoduše v tom, že každý večer ve stejnou dobu od 8:30 zhruba nějakých 45 minut až 60 minut, takže skoro do 9:30 si povídáme vždy s jedním režisérem nebo režisérkou hraného filmu nebo dokumentárního filmu nominovaného letos na České lvy. To se bude dít až do 6. března, kdy se budou čeští lvy rozdávat. No a já už tady teďka večer v tom protějším okýnku vítám a moc zdravím našeho dnešního hosta a tím je režisérka filmu Žáby bez jazyka Mira Fornaj. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, slyšíme se dobře, vidíme se taky dobře. Ještě než se do toho pustíme, tak já zmíním poslední dvě věci. Jedna z nich je, že teďka o víkendu bude pauza, ale potom zase můžete sledovat další rozhovory. V pondělí tu bude místo mě sedět Petr Vizina a bude si povídat s Vítem Klusákem, režisérem filmu V síti. A poslední věc je, pište nám svoje dotazy, zapojujte se do rozhovoru, můžete to udělat úplně nejjednodušeji, takže nám napíšete do komentáře na Facebooku. Tak, Miro, vy jste režisérkou filmu Žáby bez jazyka, který je pravděpodobně v nějakém smyslu tím nejvýraznějším nominovaným filmem, nebo alespoň nejvíc vystupuje z řady, bych to asi popsala já. Ten film nemá snadno vysvětlitelný děj, i když vypráví příběh. Dá se říct, že jde o scény a situace, které zdůrazňují vzorce chování, které souvisejí s domácím násilím nebo obecně s agresivitou v rodině? Říkám to správně nebo moc zobecňuju nebo něco vynechávám? Já si myslím, že to hovoríte správně. Já osobně, že ten film jsme koncipovali, alebo keď jsme ho už písala, tak jsem se viac zameriavala na to, aké programy a aké modely vedú k domácemu násiliu a agresivite medzi najbližšími. Čiže to je o domácom násilí z trošku iného pohľadu. Je to z pohľadu toho, jak sa učíme vo vzťahoch zvládať svoju agresivitu, pretože pre mňa každý sme istým spôsobom trošku agresívny. A tá agresivita nás môže poháňať dobrým smerom alebo zlým. A ten zlý smer je práve to domáce násilie. Takže je to o domácom násilí z pohľadu tých programov a modelov. Ano. Vy jste na filmové škole v Uherském Hradišti, letní filmové škole, jste se zmiňovala o tom, že vás k tomu tématu přivedly zkušenosti lidí okolo vás. Můžete říct něco trochu víc o tom, co jste si ve svém okolí všimla? Protože vy jste zmiňovala, že jste dokonce přišla o kamarádku. Tak vzdialeno, ako prišla o kamarátku. Neviem. Nebolo to jediný impuls, ako že prísť o kamarátku. Skôr som nejak to do toho celého zapadlo. No vždy, keď sa začnem venovať nejakej téme, tak potom sa začnú nejak diať tie veci v živote, ktoré s tým trošku súvisia. Takže áno. Taká ako keby blízka kamarátka mala tak trošku manipulatívneho muža, tak odtedy nie sme už kamarátky, ale tak to sa v živote stáva, ale tá téma vlastne skôr vznikla z toho, že som sa zameriala na to, prečo ja mám rád tie ťažké témy, alebo oni si ma nejak vždy nájdu, ja ich tak viem nejakým spôsobom poňať, že mi neubližujú a vždy robím taký ako hlbší výskum k tej téme. Takže aj tentokrát som sa ňou začala venovať tým, že som začala robiť ten výskum a tým pádom to moje najbližšie okolie sa stalo na pár rokov vlastne domáci agresori, či už muži alebo ženy, tie skupiny, kde som chodila. Chápu to správně, že byste se nějak vyjádřila k životu té kamarádky a úplně to asi nemohlo pokračovat dál, ten váš vztah, nebo jak to vlastně bylo s těmi lidmi okolo vás, kteří souviseli s tím tématem? Já
jak to dopadlo, no, s tými ľuďmi okolo mňa. Hovorím, to ani nie je nejak, že by som to riešila skôr. Možno, že keby som sa tou témou zaoberala, tak ani neviem, že keby som sa ňou nezaoberala, pardon, tak ani neviem, že to je domáce násilie, čo sa dialo nejaké mojej kamarátke vtedy. Ale tým, že vlastne zaoberala, tak som vlastne ako keby začala vnímať citlivejšie možno niektoré veci, ktoré sa okolo mňa začali diať. A mala som nejakú nutnosť ich riešiť. A tak som vlastne asi šlapla, jak to povedať slušne, proste som šlapla vedľa. A vlastne, podľa mňa v živote niektorí ľudia vás sprevádzajú nejakú dobu, to není nič zlé na tom, že občas tí kamaráti prichádzajú, odchádzajú a že nie všetci zostávajú. Tak toto poviem. Jasne, rozumiem. Vy jste se potom, jak už jste zmiňovala, vrhla do toho výzkumu. Čím to začalo? Protože vím, že jste navštěvovala nějakou terapeutickou skupinu, kde jste konzultovala s účastníky to téma a taky jste chodila do vězení. Co jste vlastně udělala jako první, nebo s kým jste mluvila jako s prvním? Já jsem se vlastně jako na začátku rozhodla, že tu tému budem robit nějakým způsobem, jako vždycky, že to po něm nějak jako, že se jej budem věnovat. A najprv som si myslela, že to urobím z pohľadu ako konečne tej ženy, tej obete, také ten klasický vzorec, ktorý máte v tom domácom násilí. A to mi nejak nešlo. A tak som si povedala, že skúsim ten odstup získať tak, že sa zamerám na toho agresora a tým pádom na toho väčšinového. Ako proste agresori sú vo väčšine, ako štatisticky sú muži. A naozaj ten spôsob, akože ten odstup prišiel tým, že som sa zamerala na niekoho, s kým mám iné pohlavie, takže ako je to, takže mi to pomohlo. A začala som hľadať samozrejme nejaký materiál a som zistila, že tých skupín je málo. Jedna skupina vlastne v Prahe, teraz myslím, že druhá skupina je v Brne, to je všetko. Možno, že teraz je to už viac, ale pred tými 3 rokmi to boli tieto 2 skupiny. Keďže žijem čiastočne v Prahe, tak, alebo väčšinu času v Prahe, tak som začala každý štvrtok navštevovať skupinu pražskú, ktorá je na Vinohradoch. A všetci o tom vedeli, že idem o tom robiť film. Vlastne 2 terapeuti sa so mnou porozprávali, ja som im povedala, že chcem robiť o tomto, o tejto problematike film. Oni povedali, že sa spýtajú skupinu, či do nej môžem dochádzať, či ma nechajú ako keby do nej dochádzať. Skupina sa zhodla, že môžem do nej dochádzať, keď budem ako stály člen, že budem ako riešiť svoju agresivitu a vlastne budem tiež dieľať. Tak som na to pristúpila a tak vlastne do tejto skupiny som dochádzala skoro 2 roky a s niektorými vyliečenými klientami, čiže ktorí už zvládajú tú svoju agresivitu, sme stále kamaráti. A bola to taká ako docela silná skúsenosť do toho života. Bola to zmiešaná skupina, takže som pochopila, že tá agresivita je aj ženská záležitosť, aj v domácom násilí. Takže toto bola jedna skupina a jeden z tých terapeutov pracoval ako terapeut v Kladenskej väznici a tam som bola len párkrát, ale bola to aj tak dosilná skúsenosť, pretože vlastne to boli chalani, to boli vlastne ako muži, ktorí zavraždili poprvýkrát niekoho väčšinou blízkeho. A to bola taká úzka skupina 10 vlastne. Ja som si ich nazvala, že prvovrahov, no, dúfam, že aj proste, aby sme ich nejak odlišili. Ale chcem len povedať, že ten film není nikoho z nich ako príbeh. Ani z tej väznice, ani z tej skupiny. Skôr som v tej skupine som sa snažila len pochopiť, ako to funguje. Prečo vlastne tá agresivita vzniká, kam vedie. A není to niekoho konkrétny príbeh, alebo ako, áno, samozrejme, že niektoré situácie sa opakujú v každom domácom násilí, napríklad facka. Ale ako není to nikoho konkrétne opísaný príbeh, že by bol na základe nejakého konkrétneho jediného člena tých skupín. Mm-hmm. Vy jste spíš hledala, nebo jste si pro sebe našla ty vzorce, jestli to budu přerozumím. Ty vzorce toho chování, protože ty se tam vlastně opakují, ten film má takovou v něčem repetitivní strukturu. Je to tak? No.
Ono aj ty skupiny mali takú repetitívnu, taký ako nejaký model, ktorý... Ja som už od posledného filmu od Psa Killera vlastne nejakým spôsobom mala v hlave rozprávku o Kohutíkovi a Sliepočke. Vy máte teda inú verziu v Čechách ako my. U nás behá Kohut, u vás behá Sliepočka. A vlastne ono to je taká ako keby... Podľa mňa to je o domácom násilí, pretože tam sa niekto drhne. Ja som asi odišla od tej otázky, že ale ako, že to tam niekto drhne na záhrade a ten kohutík tak pobehuje, alebo tá slepička a vlastne miesto toho, aby sa pomohlo tej slepičke, ktorá sa drhne, tak všetci dávajú podmienky tomu kohutíkovi, aby proste mohol zachrániť tú sliepočku. A vlastne tá repetitívnosť je práve v tom, že sa opakuje ten istý model v rámci toho príbehu, že každý miesto toho, aby konštruktívne niečo vyriešil, tak dá ďalšiu podmienku tomu hlavnému hrdinovi. A tým vznikol... Ale ten model toho opakovania, vlastne mňa na to naviedli klienti tých jednotlivých skupín, tých dvoch teda, a tých ľudí, čo som stretávala, pretože my sme sa tam často bavili o tom, že čo by bolo keby? Čo by bolo keby sme sa mohli vrátiť do nejakého momentu, ktorý nevyšiel, alebo ktorý sme nezvládli? A ako by sme to urobili inak, jo? A vlastne niektorí tí napríklad väzni mi povedali, že keby boli ženy, tak vlastne sa im nestane to, čo sa im stalo. Že by to vyzeralo inak. A ja som sa vždycky pídila, alebo som sa snažila pýtať, že čo by bolo inak? A väčšinou sme dospeli k tomu, že vlastne nič viac by sa nezmenilo, pretože tá vonkajšia premena tých situácií nefunguje, aby sa niečo zmenilo v tom vzorci chovania alebo v tom vzorci chovania voči druhým a tak ďalej. Mm-hmm. Takže ta ženská agresivita není jiná, nebo je v něčem jiná, teda samozřejmě kromě toho, že je jí asi míň. Takto. Nie som odborník, takže ako zase to tam opakujem v tých všetkých rozhovoroch, že nie som odborník. Som len pozorovateľ ako laik, ktorý ako skôr umelecky nejak sa snaží na tie veci pozerať a nájsť v tom nejakú pre mňa niečo, ako pre mňa bolo na začiatku veľa otázok, jo? A ženská, mužská, takto ona, každá agresivita je trošku iná, každý trošku inak reagujeme, ale sú druhí ľudí, ako cholerici napríklad, ktorí budú nejakým spôsobom reagovať a flegmatici, ktorí vybuchnú len raz za čas, cholerik bude vybuchovať furt. A podľa mňa sú určite nejak, odborník by to vedel lepšie, že nejak žena, keď je agresívna, tak využíva asi možno, že nejaký iný druh toho, ako prejavuje tú agresivitu alebo ten hnev voči tým druhým a zameruje, možno, že si netrúfne na toho manžela, ale trúfne si na tie deti, jo. Čiže vlastne podľa mňa tam nejaký rozdiel určite bude ako skôr kultúrne daný, ktorý si tak ako predávame to, ako reaguje žena, to, ako by mal reagovať muž. Ale v podstate v tom jadre toho problému tá agresivita je rovnaká, podľa mňa. To, ako sa prejavuje, podľa mňa bude od človeka k človeku inak a muži budú mať nejaké stereotypy, ktoré používajú a ženy, ktoré nejakú majú, ale navzájom sa od seba podľa mňa tie skupiny docela učia, pretože podľa mňa domáce násilie je ako stolička, kde si trošku tak presadáte. Čiže aj tí agresori sa občas ocitnú v role tej obeti a tá žena, ktorá je vlastne vo väčšine času ako tá obeť, začne byť agresívna a oni sa trošku tak zakadlia tie svety v sebe. Měla jste pocit, že se o těch agresorech vlastně mluví málo, že se většinou mluví o obětech domácího násilí, ale tolik vlastně nerozebíráme ty, kteří to násilí působí? No, tak to, no, ono o nich rozpráváme, ale rozpráváme ich od nich jako o nějaké věci, která je toho součástí, ale nie o tom, či vlastně řešíme tu oběť, či už je to žena alebo muž, lebo ja som sa stretla aj s mužskými, samozrejme ich menej, obeťami v domácom násilí. A
A samozrejme, tá empatia, je strašne ťažké byť empatický a rozoberať niekoho, kto je voči vám agresívny. Jo? Takže preto si myslím, že sa prirodzene a ľudsky vždy sústredíme na niekomu, komu treba pomôcť. A to je tá obeť. Niekedy to nepomáha, niekedy to pomáha. A toho agresora tak vytiesňujeme, pretože je to veľmi nepríjemná vec, keď niekto je voči vám agresívny. Veľa ľudí nevie na to reagovať a podľa mňa tak ako sa to obchádza aj z tohto dôvodu, je to taká ako prirodzená vec. A mne prišlo, že vlastne je to ako keby niečo, čo nechceme vidieť a možno, že keď sa na to pozrieme, tak vlastne sa toho prestaneme báť, pretože pre mňa, keď je na mňa niekto agresívny, tak ja mám z toho strach. No, bo mne to vzbudzuje takú tú, že nejdem do protiútoku, ale utekám, jo. A podľa mňa to tak má väčšina ľudí. Ale potom, keď sa na to pozriete, tak vlastne zistíte, že vlastne keď sa na to na toho agresora pozriete a pre normálne ho ako preskenujete, tak vlastne vidíte vo väčšine prípadov ustrašeného, vystrašeného a zakomplexovaného človeka, ktorý vlastne si to dáva len doma voči svojim ako najbližším ľuďom a vlastne v práci je to najmilší človek, do ktorého by to nikto nepovedal. Takže vlastne ten strach sa stráca. V momente, keď začnete rozoberať toho agresora, a mne to napríklad pomohlo pochopiť väčšinu z nich, že vlastne že sú to takí ako ustrašení ľudia. Vlastne, že majú svoje strachy a tie riešia tým, že sú agresívni voči tomu svojmu okolí. Ale to zjednodušujem hrozne. Navíc v tom vašem filmu jsou ti agresoři vlastně taky zároveň oběti, protože se tam ještě pracuje s nějakým motivem celé rodiny, ve kterém se nějak předávají určité vzorce, pokud to čtu dobře. No, já jsem trošku pracovala s Berného teoriou transakční analýzy, kterou samozřejmě mám zvládnuté na té laické úrovni, není to jako nějaká hĺbková věc, že by som ju mohla nějakým způsobem praktizovat. Ale to, čo som si prečítala, ma strašne fascinovalo v tom, že vlastne ten pán Berne hovorí, že sa učíme tie modely, že tie modely toho správania vznikajú vlastne v 6 rokoch. Že vlastne máte napísaný nejaký scenár. A v tom scenári potom vy kastujete, kde ste najpravdepodobne akože tých hercov do toho svojho života a ktorí vám najviac zapadnú do toho scenára. A keď máte bohužiaľ ten zlý scenár, no tak tam budete kastovať vždycky nejaký ako keby ľudí, ktorí... Keď máte napríklad pozornosť získavanú v detstve tým, že vám niekto dá facku, tak je pravdepodobné, že si takého partnera nájdete. Ale je veľa obetí, ktoré mali úplne úžasné detstvo, nikto ich nebil, neboli vystavené žiadnym konfliktom a aj tým sa to deje. Takže tam zase vidím, že vlastne to domáce násilie je skôr o tom, že sa tieto ako keby deti, ktoré sú z tých dobrých rodín kvázi, podľa mňa boja povedať doma, že sa im to deje, pretože u nich sa to nedialo. Čiže ako keby sú tam odlišnosti v tom, ako sa tie veci nejak dejú. Áno, a je to o tých programoch, o tých modeloch. Ja si ako myslím, že domáce násilie je všetko o obetiach. Jo? Správneho systému a z toho z tej fyzickej sily, že ten agresor vlastne si dovolí nechutne niekoho zmlátiť, pretože proste tá spoločnosť má nejaké dlho zarité stereotypy a vlastne nič sa s tým nedieje, i keď je už viac azylových domov a vlastne ako riešia sa tie ako keby sekundárne alebo také tie okolo veci. Ale podstatu toho problému to zatiaľ ako nerieši. Tá úcta, ten rešpekt, podľa mňa sa nedá vynútiť právom, ale len výchovou. Takže tým prístupom, tým, že sa niekto naučí v detstve, že takto sa ľudia k sebe nemajú správať, alebo skôr sa naučí, že ako sa ľudia k sebe majú správať. No.
No, potom sa to strašne ťažko sa od toho odvyká. Ale hovorím, že pre mňa to není film ani o domácom násilí v takom tom zmysle, takom sociálnom, ale skôr je to o vzťahoch, pretože podľa mňa každý vzťah do istej miery môže šlapnúť do toho, do toho teritoria toho zneužívania. A je dôležité, ako si to uvedomiť a vystúpiť odtiaľ čo najskôr. Ono je problém, že ľudia, ktorí tam sú od detstva, tak vlastne ani nevedia, že z toho môžu vystúpiť. Pretože nic iného neznají. No neznají, proste im to príde ako... Oni vlastne vedia zvládať tú extrémnu záťaž toho domáceho násilia. A vlastne, keď sa nič nedieje, tak vlastne nevedia, čo by mali robiť. Takže vlastne istým spôsobom je to pre nich praktickejšie, keď to poviem tak hlúpo. Ale ako vlastne sú na niečo zvyklí a tak v tom jedou. No. I keď je to zničujúce, ale v momente, keby mali byť možno, že v niečom kľudnejšom, nie tak hektickom, tak vlastne by v tom boli zmetení. Ale to hovorím, že to není obhajoba domáceho násilia, že takto to je skôr ako to pochopenie toho, že v tom domácom násilí aj ten agresor je ľudská bytosť, ktorá je totálne zničená. Jo? Vlastne v podstate. Je to väčšinou, keď nejde o nejakého totálneho psychouša, ako psychopata, tak je to človek, ktorý sa niečoho bojí. Bojí sa straty rodiny, straty proste nejaké strachy sa v ňom odohrávajú a z toho koná agresívne. Toho vôbec neospravedlňuje, samozrejme. Nikto mal by byť za to zodpovedný, ale keď sa na to začnete pozerať cez ten model, že to není nejaké monštrum, tak možno, že to monštrum má šancu na zmenu. A to bola tá moja, ako keby... To bol ten môj zámer zistiť, či tam tá šanca na tú zmenu je. A podľa mňa je, pretože niektorých ľudí, čo som stretla na skupine, tak sa z toho vlastne dostali. Jo? Tak sa vlastne ako... Ale je to strašne tvrdá práca a musel s ním pracovať aj ten partner. Takže je trošku problém, že v tej spoločnosti je istá miera toho agresie akože tolerovaná. A tam prichádza ten podľa mňa hlavný problém. Pretože keď niečo trošku tolerujete, tak potom sa to strašne ťažko meria. Takže kde sme už v tom meraní toho, čo je a čo není agresívne. Nám teďka přišla taková vtipná otázka. Povedzte nám niečo o tomto filme. No, ono to... my se o tom filmu vlastně bavíme celou dobu. Až ten film uvidíte, tak pochopíte, že to není úplně tak jednoduchý úkol vám v tomhletom vyhovět, ale přece jenom poprosím Miru, je to její film, aby se zkusila nějak zhostit tady toho dotazu, který pravděpodobně míří opravdu na to, jak ten film vypadá, nebo co se odehrává třeba na úplném začátku toho filmu. Já chápem, že to lidi zvázá vždycky k tomu, že chcou... riešiť tú tému, lebo to je pri tomto filme ľahšie. A keďže ja nie som sociológ ani nejaký sociálny pracovník, takže vlastne vždy tlachám o tom domácom násilí nejak z pozadia. Ten film je vlastne... No ja si nemyslím, že je až taký ako novátorský, skôr ako keby sa zabudlo, že kedysi sa tu robili, lebo niektorí mi hovoria, že to je hrozne ako... originálne, že som ako urobila niečo, čo ešte nevideli. Ale v tej histórii toho filmu je to. Dokonca aj v Čechách. Tie 60. roky aj 70. tam to mali. Mali, že sa pracovalo s netradičnou formou, že sa veci posúvali, že sa tie autorské filmy robili ako autorské filmy, nerobili sa ako žánrové nejaké proste štruktúry. Žáner je super vec a super, že existuje, ale autorský film je pre mňa o tom, že sa snažíte čo najpravdivejšie a čo tak najautentickejšie ako zobraziť to, čo cítim, pozorujem a dať tomu hlavu petu a zdieľať to s ostatnými ľuďmi. Tak toto je taká moja definícia toho autorského filmu, byť autentická a úprimná v tom, že robím tú pravdivú vec z pohľadu toho autora.
mňa. A ten film vznikol, že som si povedala, že naozaj chcem urobiť po dvoch filmoch, ktoré sú klasickejšie robené, že chcem vlastne sa trošku navrátiť tým filmom, ktoré som robila na FAMU, a ktoré boli síce poetické až také ako o detstve a tak ďalej, ale boli robené trošku inou štruktúrou, neboli tak jednoducho stavané, povedzme. Takže som sa navrátila k tomu, že sme si povedali, že budeme slobodní v tom vyjadrení. V tom, že budeme dielať a budeme kreatívni spôsobom, že tie veci nebudeme dovysvetľovávať, že ich budeme naznačovať, že ich dáme. Mne sa tá štruktúra nezdá až tak komplikovaná, pretože keď ide o to, ono náš distribútor používa to, že to je ako počítačová hra. To chápem, že niekoho napadne, pretože aj počítačové hry vznikli na základe nejakej psychiky ľudí. No, presne to, že ten hráč, ktorý hrá tú počítačovú hru, keď sa mu nepodarí prejsť cez nejaký level, ano, tak zomiera a vlastne ako ide pred ten level, lebo keby mali úplne na začiatku tej hry, tak to zabali rovno. Jo? Pretože tak to proste dajú. Takže vlastne ako my vychádzame z podobného princípu toho, prečo ľudia trošku aj hrajú radi hry. No, vlastne všetci hráme hry. Ja hovorím, že sú hry, ktoré sú bezpečné a potom sú hry, ktoré sú nebezpečné. A ten film sa zaoberá tými nebezpečnými hrami, kde ide už o ten život. Lebo v tom domácom násilí ide o ten život. No. Takže vlastne ako je tá skladačka toho, že vlastne my sa dostaneme vždy s tým charakterom do nejakého bodu, možná, abychom si to ještě zjednodušili, kdybyste mohla popsat, jaké jsou ty hlavní postavy. To by nám možná ještě pomohlo. Ale to je šílené. Tak alespoň ta hlavní postava, Jaroslav. Tak Jaroslav, jako já to nechcem lidem vysvětlovat. To je to, že ten film je prostě jinak skladně urobený, ako film, ktorý rozpráva od začiatku dňa do konca. Ten deň toho Jaroslava, je to jeden deň Jaroslava, ktorý sa volá Jaroslav K., hra ho Jaroslav Plesl. A vlastne je to jeden deň, ktorý je rozprávaný akurát formou, ktorá sa môže zdať komplikovaná, ale v záveru, keď sa necháte do toho, ako keď vlastne človek v tom uvoľní a prestane v tom krčovi to hľadať nejaké ako príčiny a následky. A keď v tom ide ako nejaké ako vlastne ako v nejakom prúde, tak vlastne z toho má o mnoho takú tú dôveru, keď dá tomu filmu a pustí sa dole tou šmíkačkou s tým filmom, tak vlastne ten film mu sa otvorí a podľa mňa niečo prežije o mnoho silnejšie, ako keď sa snaží to všetko logicky a racionálne príčina, dôsledok, pretože domáce násilie nemá logickú príčinu, pretože keď nemá, logika není, že keď máte niekoho rád, že mu dáte facku, to proste je absurdné. Takže aj ten film je v tomto podstate ako absurdný, pretože domáce násilie je veľmi absurdné. A domácom násilí je pre mňa vlastne problém, pretože vlastne by to bolo potvrdenie, že to je normálne. Takže ako ja som myšla po tej linke, že ukáže len tú šílenosť toho, že to je šialené celé. No. A Jaroslav K., ja som si vybrala Jaroslava K. S odkazom na toho Kafku, pretože vlastne Kafka je tiež trošku taký absurdný, preto to K. Ale on je vlastne taký ten najhorší agresor pre mňa. Z ponímania. Pretože on není fyzický, on je manipulatívny. On je manipulatívny a psychicky deptá. Jo? Takže toto je pre mňa ten najhorší druh agresora, pretože voči facke sa viete vyhradiť, alebo si nastaviť limit. Jo? Ale voči tomu, že keď vás niekto deptá roky, tak vlastne je to strašne ťažké zájsť na políciu a povedať, že
2 roky mi hovorí muž, že som krava. Tak to je strašne ako... ťažko sa s tým pracuje. Podľa mňa to psychické deptanie je vlastne najhoršie. A takže vlastne Jaroslav K. vyzerá taký ten ako veľmi zodpovedný, taký ako konštantný, taký ako pomáha všetkým, aj taký ako vlastne hodný, jo? Ale není. No. Ale vlastne v tom filme pochopíme trošku, že prečo, pretože má matku, ktorú hrá Regina Rázlová, a potom vlastne ako teraz neviem, ako nakoľko to mám prezrádzať, ale ako vlastne sa tam pracuje s tým, že čo by sa stalo, keby. A ideme do toho úplne ako najväčšieho extrému, že čo by sa stalo, keby. No. To nechám ako asi otvorené, aby sme to, aby ten divák nebol nejako to. Takže tam hrá Regina Rázlová takú ako veľmi dominantnú matku. A teraz sa môžete pýtať, bolo by to inak, keby táto pani, ona sa volá Dorota v tom filme, mala povedzme dcéru, ako by to vyzeralo. Jo? Čiže hráme tam s takými ako keby vecami, že vlastne vždycky ideme do toho, že čo by bolo to keby, ktoré si my povieme na tej skupine, tak vlastne my ho skúsime. My to v tom rozohráme v tom filme, ako variantu. Ozývají se tam takové paradoxy. Asi úplně nejčastěji se tam ozývá věta, že jde přece o děti. Byl to jeden z těch největších paradoxů, které vy jste se vzala ze všech těch konzultací nebo rozhovorů s lidmi, kteří mají nějakou zkušenost s domácím násilím. No, tak to. Vlastně většina lidí v těch vzťahoch používajú tie deti ako dôvod na tie všetky ako keby machinácie a manipulácie. Jo. A takže vlastne vždycky ide o deti. To počúvate furt, že to je o deti a tie deti sú tam zneužívané najviac. Vlastne mne prídu, že sú jediné obete v tých rodinách domáceho násilia, že sú deti. Že to nie sú ani ženy, ani muži, ale že sú to deti. Pretože tí vlastne nemôžu nič urobiť. Tí tam musia zostať a musia sa na to všetko pozerať. No. Takže áno, ono je to taká, ako keď poznáte toho koutika, slepočku, tak je to veľmi podobne ako systematické. Je to vlastne taká ako metafora, ktorá používa túto rozprávku, aby rozprávala príbeh jednej rodiny, ktorá má dosť nezdravé modely správania v rámci tej rodiny a siahajú tie korene podľa mňa do ďaleka. A taky je tam třeba postava policisty. Vy jste někde říkala, že rodina je kromě policie a armády tou nejagresivnější jednotkou lidského společenství. Takže se tam vlastně potulují společně členové jedné rodiny a policista. No tak to, já jsem to nepovedala, to povedala taky pán sociolog. Jo. Mm-hmm. A já jsem to len citovala a je to tam z citátu v té explikácii, kterou dostali novináři a někdo to tam dal, že jsem to povedala, že jsem taká moudrá. Ne, to jsem nevymyslela, já tuto větu jsem nepovedala, ale... Ako je to zaujímavá veta, keď sa nad tým zamyslíte, pretože ten policajt je neherec, je vlastne ako Roman prišiel na casting a bol tak skvelý, že proste som povedala, že on proste robí kopec, akože není herec, akože tam vlastne máme iba troch hercov v tom filme. To máte Jaroslava Plesl, Regina Rázlová a moja sestra Petra Fornajová. Tak to sú profesionálni umelci alebo živiaci sa tým herectvom. Ale potom máte tých ostatných, ako napríklad policajt, tak tento hrá Roman Lipka a on robí dizajn a všelijaké iné veci. Ale ten tak posunul, bo všetci si predstavovali, keď si prečítali ten film, že ten policajt bude taký ako nabušený a taký ako agresívny. A pretože vlastne ako ten agresor má vlastne podozrenie, že tá žena mu zahýba s tým policajtom. No a vlastne my sme išli zase do toho absurdného. Vlastne všetko tam je na hlavu otočené, pretože evidentne všetkým musí byť jasné, že tá žena ho nebude podvádzať s týmto vtipným policajtom z daného filmu. Je hrozne vtipný v tom filme pre mňa. Ako ja sa vždy poteším, keď ho tam zbadám.
A preto vlastne ešte viac vychádza tá žiarlivosť toho Jaroslava ako absurdne. Pretože vlastne tam není zámienka. Ona mu nedáva žiadnu príležitosť na to, aby on žiarlil. Tá žiarlivosť je ale v ňom, je v ňom hlboko zakorenená v tej postave. Čiže vlastne my sme ten svet, a to si myslím, že domáce násilie je, to je otočený svet na hore nohami. Je to vlastne ako, je to no, pretože keď máte ako zdravých ľudí, ktorí zistia v nejakej etape svojho života, že spolu nechcú byť a majú spolu deti, tak sa budú voliť tým deťom a voliť všetkým, dohodnú sa. Ale väčšina z nás, aj keď nie sú, sa nepovažujú, že by boli domáce, sa vlastne nedohodnú. A vtedy začne takéto, že keď ty, tak ty, keď ty toto, tak ja nie toto. A keď ty toto, tak ja takto. A vlastne na tomto celom, na tejto absurdnej logike, že niekým, koho ste mali strašne rád, zrazu sa s ním už nemáte tak rád. Jo? A teraz si robíte na schvály a podmienky a tie deti tam zohrávajú naozaj veľkú, naozaj tie deti tam zohrávajú takú tú kľúčovú rovinu, ale vlastne v podstate o nich vôbec nejde. Len sú, vlastne sa o nich furt niekto baví, ale vlastne nikto ich tak ako, nikto sa o nich nezaujíma. Proste tie deti tam nevidíte v tom filme do nejakej poloviny. Alebo až v poslednej tretine sa tam furt len o nich počúvate, viete, že sa tam niečo stalo. Čiže tam to je tajomstvo, nejaké tam je do vlastne do poslednej tretiny, tie deti nevidíme. A potom vlastne sa to celé rozklúčuje. No, takže je to taký ako náš svet otočený na hore nohami. A no, o té absurditě ten film je vlastně založený nejvíc. No, na té absurditě a na těch paradoxech. No, ale když zoberete domáce násilí, je absurdné. To jsme mali v tom Uherskom Hradišti. Já jsem nechcela nikoho tam urazit, ale jako... Proste v momente, keď nájdete logiku v domácom násilí, tak ako celá spoločnosť je na tom zle. Pretože ako nikto si nezaslúži, aby proste ste dostali facku, alebo aby vám niekto nadával. Ako áno, bol unavený. To není dôvod na takéto správanie. Neospravedlňuje. Čiže ja hovorím, že je to absurdná vec. Je to absurdná vec, že niekto, keď je unavený, vám dá facku. To je proste, to není logika. To je ako... To je vysvetlenie možno. Ale nemá to nič s normálnym... Ako nemalo by to mať nič s normálnym správaním. No. On sa nenajedol, tak bol zlý. Alebo ona sa nevyspala, tak bola zlá. No, to je proste... To možno vysvetľuje, prečo tí ľudia sú, ako majú spúšťače, ale nemalo by to byť normou. Nemalo by to byť niečo, čo akceptujeme a čo vlastne povieme, a tak on je, proste nemalo by to tak byť. Ako, samozrejme, že tí ľudia sa snažia, aj tí v tej skupine, s ktorými som pracovala, tak tí, ktorí sa práve že chceli z toho dostať, tak vlastne sa na sebe presne týmto spôsobom pracovali, že prišli do toho bodu, vrátili sa v ňom a išli ďalej. Jo. Ale vlastne niekedy sa stane, že sa v tom zaciklíte ako v také ako žmýkačke alebo jak sa to povie, ždímačke. A niekedy je vlastne len veci si uvedomiť a povedať, že tak pokazilo sa to, toto sa pokazilo a ísť ďalej. Ako neriešiť, nefixovať sa na tú konkrétnu situáciu. Ono sa to strašne ľahko hovorí. Ale ako väčšinou, keď sa človek zafixuje na to, že toto chce opraviť, tak to môže ešte viac rozbiť. Ten váš film to určite ukazuje. My tady máme teďka dva dotazy. Jeden, který velice souvisí s tou otázkou domácího násilí, a to je, jestli si myslíte, že jedno z těch možných řešení by bylo víc probírat ve společnosti otázku genderových stereotypů a víc se bavit o tom, co si spojujeme tady s mužskými a ženskými rolemi, na což ten film určitě naráží a nějak s tím pracuje. No já si myslím, že jako, nevím, či by to řešil domáce násilí, ale myslím, že by to nevím. To nevím, akákoliv diskusia, nevím, to by nějaký odborník věděl. Ale já si myslím, že umenie v tom, keď to neberem jako nějaké
pejoratívne pomenovanie, akože umenie, ako má veľkú možnosť osloviť ľudí a aby sa pozerali na tie veci do hĺbky. Aby sa vlastne tie veci ako otvárali nie ako povrchne, ale aby sa otvárali ako do hĺbky, do jadra tej veci. A to si myslím, že vlastne toho, tie stereotypy žensko-mužské, si myslím, že to umenie tú možnosť má. A diskusia určite taktiež, ale ja si myslím, že diskusia ešte sa vec nikdy nezmenila. To je ako my tu môžeme preberať, väčšinou na tú diskusiu sa aj tak zapoja ľudia, ktorí o tom už dávno diskutujú. Ten problém nastáva v tom, že keď chcete, aby o tom diskutoval niekto, kto má IQ húpacieho koňa a ktorý doma niekoho mláti, jo, tak vlastne tam narážame na to, a to nechcem nikoho urážať, ale ako narážame na to, že určite sú nejaké okolnosti, že na tú diskusiu nebude mať kapacitu. Či už je to tým, že má náročnú nejakú fyzickú prácu alebo náročnú ekonomickú prácu alebo čokoľvek. Proste niektorí ľudia nemajú kapacitu sa baviť. A preto si myslím, že diskusia je určite možnosť, ale ja si myslím, že je dobré nejak podprahovo vnímať na tých ľudí. Že ako si napríklad pozrú môj film, alebo si prečítajú niečo, niekde mimovoľne sa s tým ako stretnú a není to na nich útok, ale skôr ako ich to nejak otvorí. Ja si myslím, že v diskusii bez toho, aby ten človek bol otvorený, bude vždy viesť len ku konfliktu, ktorý nikam nebude viesť. Jo, to si myslím. Takže myslím, že diskusia ako je možná až po tom, keď tí ľudia sa otvoria vôbec tomu, že nejaký problém je. Na ten problém podľa mňa to umenie má jedinečnú šancu to urobiť, pretože je nepriame. Není to, no, ak teda sú asi umelci, ktorí sú takí ako priami, ale ten môj film je vlastne nepriamy v tomto zmysle. Než se dostaneme k té druhé otázce, tak mě napadá ještě, vy jste zmínila herce. Jak jste pro ten film, ty herce, nebo proč jste je poskládala právě takhle? Někteří jsou herci, někteří jsou neherci. Jak moc pro vás herci byli důležití? A co vám na to vlastně řekli, že s nimi chcete točit takto jako zvláštní film? No, takto. Jasně. To je strašné, že takto zvláštní filmy se nezdáš tak strašně zvláštní, ale asi je. Takto. Pre mňa sú všetko ľudia, s ktorými som robila, dobrí herci. Niektorí sa tým živia celoživotne, niektorí k tomu prišli prvýkrát so mnou. To je to, s čím sa pracuje potom trošku inak. Vlastne rozhodla som sa to nakombinovať, ako nejak to vyplynulo zo situácie alebo z toho, jak sa pripravoval ten film. Ja si myslím, že ten herecký talent u tých nehercov, tých, ktorí to nemajú vyštudované, je fakt evidentný. A vlastne niektorí ľudia, napríklad ako Blanku hrá Jazminka Ciganková, tam, a tá vlastne ako, sa ma furt pýtajú, že v jakom divadle hrá napríklad. Ano? A vlastne je to, ona je svetelný dizajner. A takže pre mňa sú to ľudia, ktorí prišli na casting. Ja som začala ten film stavať ako môj peskyler, tam sú všetci ľudia, ktorí nemajú skúsenosť s herectvom. Tak som to chcela koncipovať nejak podobne, lebo mi to nejak vyhovuje, lebo ja rada veľa skúšam. To, ja mám strašne dlhý proces toho skúšania. Na to s tými hercami není, s tými profesionálnymi hercami, ktorí sú študovaní na to, tak vlastne na to není priestor, pretože oni toho majú veľa, veľmi veľa, hlavne keď sú dobrí, tak toho majú ešte viac. Takže som začala prirodzene istou cestou toho predchádzajúceho filmu, ale postupne som narážala na to, že sa mi tam začali vynorovať herci. Napríklad sa mi tam vynorila pani Regina Rázlová, ktorou som čítala rozhovor, a vlastne začala som už ten scenár písať na ňu a už som sa tej predstavy toho, že ona by to stvárnila geniálne, nezbavila.
Potom se vlastně do toho dostala moja sestra Petra Fornajová, která hrala v Níně, tak peknou filme od Juraja Lehockého, tam hrala hlavnú postavu a bola v nej skvelá, takže ako som povedala, že i keď je to ťažké robiť s rodinou, takže by som do toho ako šla, takže to už bol druhý taký ako profík. A potom vlastne na toho hlavného, tak tam som mala takého adepta neherca, ale ten bol hrozne komplikovaný na komunikáciu. Tak som sa rozhodla, že si to, že či naozaj, keď už tam mám proste dvoch hercov, ako ženských, ako Reginu a Petru, že či do toho nezapojím a vlastne potom zase nejakou úplne príjemnou náhodou sa mi tam vyjavil Jaroslav Plesl a vlastne som vedela, že on je pre mňa, vlastne všetci títo traja herci sú pre mňa ako takí chameloni, že majú hrozne veľa polôch a vedeli by sa s tými nehercami aj ľudský akože nejakým spôsobom prepojiť. Tak som do toho proste zakomponovala tretieho a teda posledného herca. A ešte tam hrá takú maličkú postavu Monika Čertezny, ktorá je tiež ako profík, ale tá tam sa bohužiaľ len myhne. A takže vlastne štyroch tam mám. Ale vlastne oni mali, vlastne tie, ako, ak to bereme ako dve skupiny, pre mňa to bola jedna skupina, s ktorou som pracovala, tak ale oni boli homogénni vlastne. Ako vytvoril sa taký ansábel, ktorý sa navzájom ako si pomáhal. A vlastne ako Jarda sa pre ten film nadchol, trošku na to vlastne, myslím, že Regina Razlová s tým trošku váhala, pretože si povedala, že to je hrozne odvážne v istých momentoch pre ňu, keď poznáte ten film, tak ona je veľmi odvážna v tom filme. A on jej dal tú stabilitu, že ako vlastne podporil to, že vlastne sa tomu filmu veľmi otvorila a tak ďalej. Takže nejak to prišlo tak všetko prirodzene a vlastne mám pocit, že všetci ten film vnímali ako, alebo ten scenár, keď ho čítali, ako nejakú novú možnosť povedať veci inak, dotknúť sa trošku nejakých hlbok a nejakých psychologických vecí a nejakých filozofických až vecí obrazom a herectvom. A myslím, že ich to bavilo, ja to by museli povedať oni. Mne hovorili, že ich to bavilo a že ich to vlastne ako nadchlo. Dokonca s Reginou sme čakali na ňu, pretože mala zranenie v Ungelte v rámci takého pekného predstavenia, čo tam robila. A tak som na ňu čakala rok. Ano. Mm-hmm. Takže ako ja už COVID ma neprekvapí, takže keď už čakám, tak je to. Takže ako pre mňa herci sú ako základný nástroj ako režiséra, okrem obrazu. Mm-hmm. Jak jste uvažovala nad vizualitou toho filmu? No, tak vizualita, ta je podstatná podľa mňa ako veľmi pre ten film. My robíme roky už s Tomášom Sislom, s kameramanom. To sme taký tandem. On je veľmi ako taký pokorný kameraman. Veľmi, veľmi... Vlastne ja strašne oceňujem na jeho práci to, že vlastne on sa nepreberie, ako je to vlastne, je to správne, je to geniálne v tom, že to není to taký ako, není to viditeľné a je to jemné a je to proste pre mňa toto je najlepšia kamera, akú ja si viem predstaviť, pretože ju nevnímam. To isté so set designom, s kostýmami. V momente, keď ten film tvorí ten celok a nevšímate si len jednu zložku, tak je to pre mňa ako veľmi dobrá práca, správny smer. A toto podľa mňa tá vizualita v tom filme urobila, že vlastne v tom kontraste tej šialenosti, ktorá sa tam deje v tých vzťahoch, toho manipulatívneho správania, tej agresivity fyzickej a vlastne docela ťažkých vecí, čo tam herci dávajú alebo postavy, tak vlastne tá vizualita to trošku tak ako odľahčuje. Jak je toto leto, je to tam zelené, všetko je to také príjemné. Takže v tom kontraste tá absurdita je ešte viac potrhnutá. A mala som podľa mňa šťastie na to, že okrem toho, že Tomáš je vždycky
velká podpora a vždycky to nájdeme, ten správný smer spolu, aj za tých strašně těžkých podmínek, protože ty financí není na takéto firmy veľa. A vlastně se nám podle mě tu hravost do té těžké témy vlastně jsme do něj dostali, podle mě. Aj tým výtvarnom právě, tým to vizualitou. Takže myslím, že mně se teda hrozně páčí. No, jakože ten film je ladený. Ale je to můj film. Mně taky, to ano. Hodně ráda jsem se, nebo spíš hodně mě zajímalo ještě jedna věc. Máme asi 10 minut do konce, ale ještě přece jenom nějaký dotaz stihneme. Vy jste vlastně v Uherském Hradišti, když se vás ptali, o čem ten film je, protože spousta diváků si nebyla úplně jistá, tak jste tu otázku hned otočila a ptala jste se, o čem je podle diváků. Co vám řekli? No, tak oni mali, tak ten pán, ktorý sa ma pýtal, aby som mu to vysvetlila, ten bol asi nahnevaný na mňa, lebo niekto tam z tých komentárov bol, že nahnevaný, že to nechcem vysvetliť. Ale pre mňa to je iné, ako keď sa bavím s vami, ako že robíme rozhovor. Ale keď mám možnosť vlastne dostať spätnú väzbu od toho publika, čo teda bola jediná možnosť, pretože okrem toho, že sme boli v zahraničí, tak toto bolo jediné divácké predstavenie toho filmu za ten celý rok, keď čakáme na premiéru. Ona vznikla diskusia. A to je vždycky to pekné, že oni si v tom nachádzajú potom vlastné veci. A to je, si myslím, že správne. Ako, to, čo pre mňa znamená niečo, môže znamenať úplne pre niekoho iného niečo úplne iné. Väčšinou v tom kontexte národnom to funguje rovnako. Takže sme sa tam našli v tom, že oni interpretovali a nachádzali tie veci podobne, ako som ich myslela. A samozrejme, keď to robíte v inej krajine, ako v Rotterdame, alebo ja neviem, keď sme boli s tým vo Švédsku, napríklad ešte sme stihli Göteborg, tak tam to čítajú úplne trošku inak, jo, niektoré veci. Ale iba niektoré veci. A na niektoré sa úplne napájajú. Je to pekná vlastne, pre mňa je to dobré, že dostávam tú spätnú väzbu. A čo mi v Uhorskom Hradišti, ja som bola strašne rada, že pochopili, že to je film, ktorý sa rozpráva metaforou. Že to není film, ktorý, že pochopili, že to je film, ktorý rozpráva jazykom metafory. A nie jazykom logiky. A že to je vlastne analog zo surrealistický, ako, že vlastne to nie, je to ako realistický, urobený surrealistický, vlastne, že používame vlastne dokumentárnu kameru, ale vlastne ideme v istej časti filmy, sa prepadneme do toho surreálna, do toho detstva toho agresora. A tam sa veľa vecí v tom surreálne dovysvetlí. Na tej inej rovine ako tej logickej a tej racionálnej. Ale a toto vlastne tí diváci mi všetko povedali bez toho, že by ja som musela čokoľvek vysvetľovať. Ještě na závěr je tady dotaz, který směřuje na to, co jsou vaši oblíbení filmaři, jaké filmy vás nejvíc inspirujou, ať už československé nebo světové. Vy sama o sobě vlastně říkáte, že jste radikální filmařka, a tak já bych to spojila ještě s dotazem, jestli pro sebe nacházíte dost radikálního umění. Tak to ono někdo napísal, že jsem radikálna firma. Ano, tak to. Ale tak to, pojďme k vašim oblíbeným filmům prostě. Ale jakože radikálna. Asi jsem v té upřímnosti jako, ano, občas narážam, že ta upřímnost není, alebo čo já považuji za upřímnost, ano, to každý to může mít jinak, tak vlastně občas narážam to, že to nevím tak zabalit úplně jako do toho pekného obalu tě věci. Tým pádom sa to ťažko dostáva k tomu tým divákom, čo ma vlastne vo výsledku mrzí. No. Ale potom ma teší, že to tak nemám sama a že mám rada takých tých filmárov, ktoré vlastne ako... ja, keď už mi pri tom absurdne, tak mám rada Bertrand Blier, to je proste francúzsky filmár, taký totálne absurdný. Buñuela mám rada, Dumont, Bruno Dumont,
Mám ráda prostě každých filmárov, to jsou len pár mien Antonioniho. Já prostě jako, já mám ráda dobré filmy, to jako, a většinou přicházejí potom od nějakých, že mám radost, keď ten filmár rastě, například Buñuel, ten s každým filmom vlastně jako pre mňa dozrieval. To se některým starnoucím režisérom nedarí vo většině. Takže on je taká pekná, taký pekný príklad toho, že se to dá. Ale mám rada celkovo filmárov a možná odtiaľ, ktorí vlastně s každým novým filmom riskují tu svoju pozíciu. Čiže že vlastně ako nesnažia se udržať a neopakujú sa, akože všetci sa opakujeme, ale ako všetci máme nejaký rukopis, keď už máte tie tri filmy aj viac za sebou, ale vlastne idú do toho neoraného pola a skúšajú niečo nové, jo? A vlastne, nie že by experimentovali za každú cenu, ale skôr ako keby sú zvedaví. A tá zvedavosť ich vlastne vedie tým novým smerom. Tak takých filmárov mám rada. Je ich čím ďalej, tým pre mňa menej. Protože mám pocit, že se teda strašně jako ten umelecký svět alebo ten autorský úpel na to, že na jakém festivale by chceli být. A to trošku devalvuje to autorstvo. Protože jako keby se snaží vymyslet to, ako se na nějaký festival dostat, a to je podle mě zlá cesta. Strašně nás to limituje. Zatvára to veľa. Prostě zase jako keby, ano, art house začíná být trošku jako výroba pásová. No, tak je to tak povím. A to je škoda. Říká Mira Fornaj, já vám moc děkuji za ten dnešní rozhovor. Už se nám naplnil náš čas. Děkujeme za ty dotazy, které jste nám posílali. Děkuji moc Mire Fornaj za odpovědi. A vy se můžete dál dívat nebo pokračovat v té šňůře rozhovoru zase v pondělí, kdy tu bude Petr Vizina si povídat s Vítem Klusákem. Ještě jednou děkuji. Mějte se hezky. Pěkný večer. Ďakujeme. Dovidenia.